Takže hello, vítajte u ďalšieho vlogmasu a toto je už 4. vlogmas. Je 23. deň pred Vianocami. Pred chvíľou sme sa zabudili, už sme sa stihli pobaliť k bábke, lebo dnes vyrážame. A ako ste si mohli všimnúť, tak nasnežilo. A u babky prší, takže fakt akože fasa. Nevadí. Fuj, to čo je tu za špinu? No, asi by som si mala umyť okno, no. A tak čo už? Nejaký týpek išiel okolo a odtiaľ kúkal sa na mňa, že bombastic side eye. Akože však hej bro, natáčam, no. Takže tak. Neviem, asi presvedčím mamku, aby sme išli do Mekáča, alebo som hladná. A teraz máme návštevu. No. Takže tak, moc nič sa práve nedieje, no. Ja som zdochla mi moja jedna favorit rybička ráno, čo je strašne moc sad, akože kámo, ale už bola stará, no, mala 3 roky, to sa nedožíva tak dlho, no. Chudáčik, nevadí, ale tak, užil si život, no. Bol už starý, chudáčik. No dobre. Nejdeme tu robiť pohreb, ale môžete minútu ticha dať za moju rybku. No, takže neviem čo ani povedať vlastne už. Vlastne, no, tak balíme. Mamina je s návštevou, ja som v izbe. Takže mala som mekač, mala som nuggetky či zahranolky. Cestou k babke sme sa zastavili u nejakého Číňana a proste why not? A viac vám k tomu poviem za chvíľku. Len furt ma nám niekto špehoval. Tie Číňanky. Tak som nemohla v kľude natáčať. My sme práve v čínskom obchode nejakom. A tu sa kúkam po ozdobách. Zastavili sme sa tu preto, lebo babka po nás chcela, že či by sme jej náhodou nemohli zohnať stromček, ale že ak nie, tak nevadí. A teda po ceste k babke sme teda našli tento obchod. A teda také vianočné veci tu majú, takže aj stromček, tak plánujeme, že ho kúpime. Taký stredne veľký, hej. No. Čas na storytime! By the way, už sme u babky. Storytime je o tom, ako sme niesli ten stromček sebou k babke. No. Takže, išli sme k pokladni, tí Číňanci nám tam dali takúto hrubú krabicu, vyššiu jak ja, a že, fasa. Čo teraz, to čo je za slovo, čo teraz s tým akože? A kúkame sa do auta, auto celé prepchaté vecami, kufor ani nekomentujem, tam ani centimeter nebol miesta, bolo celé prepchaté, asi viete čím. No ja som na taký pohľad, že ja ju nepoznám, škoda, že som to nenatočila. Ale to tam otvára, tam vyťahuje strom z toho, 3 kusy, stojan, ten kus a ten kus, krása, takže no tak nám vyťahovala na parkovisku celé. Dobre, načkala to do auta, hej? Dobre, jak sa jej to podarilo, hej? No. Dostala to tam, hej? No. A to nie je ten problém. Čo tá krabica? Tak mamka tam išla na to parkovisko. Tam šlapala po tej krabici, aby sa rozplackla. Tam potom šlapala ja, že ja ju nepoznám. Bože, a potom prišla do toho hechtu, tam bol taký hecht, to neviem, že to je nejaké náradie. Takže, dobrý deň, mohli by ste to zrecyklovať? A ja už som vedela, že aj. A oni, že jasné, lebo tam videli, ak sa s tým trápi tam. Takže asi tak, no úplne. Toto blbý a blbší, toto iba my trumpeti, takéto môžeme riešiť na poslednú chvíľu 23. akože toto je nemožné.
To sa ešte nikomu nestalo, to by normálne film mali natočiť o tomto. Teraz vám ukážem mini haulík, čo som si kúpila u Číňana. Mám iba 2 veci, takže tak. Takže prvá vec je tento medveď a je strašne zlatý. Akože fakt úplne zlatý. A je to teda takýto mačkací medveď. A je to strašne cool, ono je to ako sliz vnútri. Vy tam natiahnete a vyzerá to aj ako sliz, ale mám iba jednu ruku voľnú, čiže vám to neukážem. A keďže ja milujem ryby, ktoré žijú vo vode, tak je to úplne nádherné. A on sa vlastne vždy vráti naspäť. A už je naspäť. Takže tak, strašne cute, love it. A by the way, sorry za to strašné pozadie, ale babka tu nič iné nemá. A potom tu mám tohto medveďa, ten je rúžový, ten sa mi páči menej, aj keď je rúžová, je moja druhá obľúbená farba, ale proste why not. Strašne pekný, aj ten. Ten sa možno aj lepšie mačka, ale neviem. A vracia sa tiež naspäť, takže tak. Obidvaja sú mega cute. Takže tuto som vybalená, tu mám nejakých močíkov, LPS, tu mám tie veci od Číňana, tu mám candy canes, tu mám nejaké hobby veci, ako sú tento počítač, tablet, slúchatka, veci na kreslenie, tuto to nie je moje, to je babkine, tuto mám kozmetiku, Sol de Janeiro a tak ďalej, tu mám nejaké veci a tuto mám kalendáre. Takže teraz si ukážeme, akých LPS som si zbalila a povieme si, že prečo som si ich zbalila. Takže tu takto v pozadí svetielka, je to okolo takého gaučiku. Takže tak. No, ideme na to. Ako prvého LPS tu mám vlastne Anu alebo Aničku, neviem, to je jedno. Proste Anu. Tu mám, lebo som si tak povedala, že proste why not. A je strašne pekná na nejaké vianočné fotečky. Takže proste ona je strašne fotogenická a som si povedala, že si ju zoberiem, keby som náhodou niečo chcela vyfotiť a tak. Tak som si ju zobrala. A teda tak. Napíšte mi, čo sa o nej myslíte. Ja milujem LPS motýle a toto je asi môj obľúbený LPS motýl, lebo je proste taká basic, proste strašne pekná. Ďalej tu mám Lottie. Určite si hovoríte, že prečo si zobrala Lottie? Kámo, že to je úplne taký LPS, že why? No, ja som si zobrala Lottie, lebo som si zobrala ešte jedného pečopáka, čo je tento tu. A vlastne to je Aiden originál, ktorý uvidíte ho za chvíľu vo videách. To je pečofak vlastne mojej BFF a ja som ho mal doma. No a vlastne no to vám nemôžem povedať, lebo vám prezradím drama. Takže som si ho zobrala, teda som si zobrala Lottie k Aidenovi. A je tiež strašne fotogenická, takže vlastne tak. A je taká domodrá, tak proste to také Vianoce, hej. Takže tak som si to zobrala, lebo why not. Proste ona mi dáva taký Christmas vibe, hej. Taký ten cozy Christmas vibe, hej. Proste ona je strašne fotogenická a cute, proste strašne zlatá. Ideme na ďalšieho. Ďalej tu mám teda Aidena, je to vlastne pečopak mojej BFF a doniesla som jeho, lebo bol u mňa doma. A vlastne, why not, no, nebudem ho používať, ale zobrala som jeho. A je to vlastne bestinka, teda je to vlastne bestie Davida, takže hej, no, tu máte Aidena. Neviem, čo k nemu dodať, ale on je strašne pekný, hej. Akože ja by som takého LPS chcela niekedy. Ale určite by som ho nevyužívala tak ako tohto. No ja ho nevyužívam, hej, ale iba na videa. Ale no ani to nie, ale no proste to je jedno, chápete? Proste on je strašne pekný, hej. To je strašne pekný pečopak, ja jeho závidím. Ďalej tu mám Davida. David je proste
môj VP čopák. No vlastne jeden z nich. To čo je? Guys? To niečo akože horí, alebo čo? Reálne toto smrdí, ako by sa tu niečo začalo páliť. Ale to asi ide z dola. Asi babka niečo kuchtí. No. Asi niečo babka kuchtí, hej, ja som si už myslela, že niečo horí. No. Takže David je proste jeden z mojich fanúšikov, proste je to David. A zobrala som si ho, lebo som si zobrala aj Tínu a proste musia byť hej spolu, lebo to proste, ak by spolu neboli, tak no, voláme mamka, za chvíľu sa vám ozvem. Sorry. Dedo mi dal nejakú maximálnu hovadinu. Ale je to cool, no. Takže tu máme Davida. No proste, a on je tiež taký pekný na fotky, hej. Ale keď máte dobrý telefón, lebo ak nemáte dobrý telefón, tak David vyzerá retardovane. Skúšala som, že jak by vyzeral bez toho šálmu. A ja neviem. Ja potrebujem vašu pomoc. Ja neviem. Mne príde strašne suchý. Akože, ale že proste, nevyzerá to jak David, ale jak... Neviem. Ale proste, to nevyzerá jak David. To vyzerá jak nejaká čibava postihnutá. Neviem. To proste nie je David bez toho. Hej. Neviem, čo si o tom myslíte vy, ale môj názor je na to takýto, no. No. Podľa mňa s týmto vyzerá asi lepšie. Neviem, taký cute, no. No, tak ideme na ďalšieho opis. Ďalej tu máme našu legendárnu, kvalitnú, nádhernú, nezabudnutelnú, geniálnu Tínku. Proste Tína je Tína, hej. Tínu sa musela zbaliť. Tína je proste láska, hej. Tína je proste Tína, hej. K Tíne nemusím asi nič hovoriť. Proste Tína musí byť, hej. Tína je krásny človek. Pečopák, nádherná. Tiež je dobrá na fotky, akože, ale nie až tak, neviem, podľa mňa ako Španieli na fotky nie sú tak moc nejak dobrý, ale akože, hej, na romantické LPS fotečky. No, ale tak, neviem, proste, Tína je Dína. Tína je Tína a proste Tína tínuje a keď netínuje, tak není Tína a to je jedno. A sama neviem, čo melem. Tína je proste Tína a Tínu všetci milujeme, hej. Ak nemilujete Tínu, tak asi nie ste moji praví fanúšici. Fanúšci. No to je jedno, neviem skloňovať. Yes. Takže ideme na ďalšieho pečopáka. Ďalší pečopák je tento nádherný, geniálny kúsok nádherného pečopáka. Opäť je to pečopak mojej BFF, ona ho má strašne rada. Ju teda, je to Tauriel. A proste, hej, ona je strašne pekná, hej. Je to strašne pekný pečopak. Opäť ju nebudem používať na fotky, ale ona je strašne dobre fotogenická, ako práve vidím. Ale vlastne je to moje BFF, tak ja ju nebudem používať, hej, samozrejme. A je to veľmi pekný pečopak, ja som jeho doniesla, lebo why not, no. Takže keď sa 25. stretneme, tak jeho dám. A opäť ho mala u mňa doma, teda, hej. Takže tak, a je strašne pekná, hej. Tiež, keď som bola menšia, tak toto bol môj dream pečopak, ale už nie, už sa mi až tak nepáči, ale neviem prečo, náhodou je pekná, hej, ale nejak, neviem, nejak ma to neťahá, akože kúpovať si ju, neviem. Ale určite je strašne pekná. Ideme na ďalšieho. Ďalší pečopak je Domča. Proste Domča je proste best, hej. Nemusím nič hovoriť, je to proste môj maskot. Takže som ju musela zobrať, lebo to sa tak patrí. A je to proste Domča, bez Domči ani nikam, hej. Proste Domča je Domča. Je to takáto zlatá rybička, no. Proste domík. No, svetielka, No, proste.
Domča je môj maskot hlavný. Mám trochu maskotov, ale toto je môj hlavný maskot, takže hej. Domču všetci zbožňujeme. Yes. Neviem, čo k nej povedať. Proste aj na fotky sa zíde, hej, a je strašne zlatá. Ideme na ďalšieho pečopáka. Ďalší pečopák je tento, čo bol dlho môj dream. A v Tesku som ju zohnala. Je to teda Cindy. Áno, Cindy som ju vymenovala. Je to teda Cindy, táto krásna osenička. Nie až na fotky, tak podľa mňa dobrá. Možno na také jarné, ale zimné určite nie. Proste, je to tiež môj maskot. Môj druhý maskot, hej. Proste Cindy je strašne zlatá. Neviem, prečo sa volá Cindy. Ale domčí mám už dve, tak som ju pomenovala Cindy. Lebo nemám furt samý domčí, keď sú to moji maskoti. No, sorry inak, ak mám divný hlas, ale ako som hovorila, som chorá. Tak ešte v prvom vlogmase, alebo kedy, no. Nie v prvom, čo mi hrabe. Myslím v treťom. No. Takže ak aj niekedy sa tak divne stopne video, tak to preto, lebo chrchlem. A no. Akože, ja už ani nie som chorá, ale vlastne už iba tie pozostatky tej choroby, hej. Proste už to tak odznieva, no. Takže, tak máme tu Cindy. Takže Cindy je proste strašne zlatá, hej. No. A máme tu posledného pečopáka. A posledný pečopák je Domča Junior. Domča Junior je proste môj maskot. Čiže Domča Junior musí byť, lebo je to môj maskot. A je aj pekná na fotky, hej. Ale bohužiaľ je fejková, hej. Mne to strašne vadí na nej, lebo akože mne nevadia nejak fejkový lopeso, hej, ale ja mám radšej tých originál, lebo napríklad Loty, kde sa tak dobre kýve, tak nadskakuje tá hlava, alebo jak to nazvať, ale jej nie. Jej sa dá iba toto robiť. A to vlastne skoro všetkým fejkovým pečopákom. No, Tina je preboha, to čo sa jej stalo. Tina. Are you okay, grill? OK. No, Tina je fejková a neviem. Ja som ani nevedela, že Tina je fejková, ale proste to mi na nej vôbec nevadí. Tinu prosím milujem. No a teda som si ju teda zobrala, lebo je pekná na také zimné fotky a neviem, proste maskot, hej, takže samozrejme ju použijem. A Domča je strašne pekný pečopák, hej. Strašne by som niekedy tohto pečopáka chcela Rio, lebo by som chcela vedieť, že jak to je držať takéhoto pečopáka Rio. Ale keďže Domča bola nedočkavá, tak si musela objednať aspoň fejkového, lebo strašne chcela tohto pečopáka. Čiže Domča je proste zlatá, hej. Takže som si zbalila Domču Junior. A to bol posledný pečopák. Takže toto bol posledný pečopák a my teda ideme zdobiť stromček. A yes, ideme zdobiť stromček, babka ma už zavolala. Tak ukážem vám, že jak teda ten stromček nakoniec dopadol. No, takže je večer, bola tu aj moja BFF, potom tu bola aj moja teta a ešte aj BFF, čo má brata, tak tento bol, aj jej mladšia sestrička a potom prišla teda tá teta. Teraz už idem spať všetci a zajtra sú Vianoce, takže tak. A ak počujete takéto no tak to je babkin papagaj, čo už som raz robila short o ňom, tá Alexa. No, takže ja idem spať a vidíme sa zajtra.